Ty a policajtka, to by si nedala. No dovol. No nie, tebe chýba disciplína. Prosím? No? To hovorí ten pravý. Ja? Hm? Ja sa správam disciplínovane, najmä v práci. A čo ja v škole? Dokončila som ju na čas? Dokončila. Nemala som žiadny odklad. Ale to je iné. Ja mám na mysli, že ty máš problém s autoritami. Ja? Mhm. Chceš počuť krutú pravdu? No, vyzerá to tak, že sa tomu asi nevyhnem. Pripadáš mi ako neposlušné dievčatko, ktoré by si zaslúžila zo pár na zadok. A čo babka? Hm? Čo babka? Babka nie je šéfka. Či? Hovorím, že babka je ako generál a ju poslúcham napríklad na slovo. No, že to je v poriadku, babku treba počúvať, ale ja som na mysli šéfov, veliteľov. No, keby bol môj šéf Julo, tak by som naozaj mala problém s autoritou. Aha, to je dobrý argument. Mm. Mm. A keby som bol tvojim šéfom ja, mala by si problém? To si píš. Prečo? Pre nepretržité sexuálne obťažovanie. Ale to nerobím. Ale robil by si. Nie, ty si fakt dobrá, ty ma pozrieš na kávu. No čo, ty ma prosíkaš, aby som s tebou išiel na kávu a teraz ma tu chceš obviniť zo sexuálne obťažovania? No nič, tak ja pôjdem, aby som neskončil na disciplinárke. Sofia, môžem poprosiť účet? Sekundu. No, ponáhľam sa. No, prosím ťa, aj keď teda bavím sa skvele. Škoda, práve som ti chcela dokázať, že by som bola rovnako dobrá policajtka ako ty. Prosím, to ako?